Nasledujúca epizóda obsahuje opisy násilia a preto nie je vhodná pre slabšie povahy a maloletých poslucháčov. Príbehy z iných svetov, epizóda 2. Zmok. Martinka si utrela slzu a pustila sa do rajbania. Studený vietor dul, mrazil až na kosť. Celá sa chvela, ruky mala skrehnuté a ubolené. Prestať však nehodlala. Musela to dokončiť skôr, než sa zotmie. Pán Boh pomáhaj, Martinka. Zavinšovala suseda z druhej strany Jarku. Spolu s kamarátkou sa postavili na kraj cesty a s rukami v bok Martinku pozorovali. Pán Boh uslíš. Odpovedalo dievča modrejúcimi perami. A čo aj chlapcom nedáš rajbať? Však živí sú dosť. Vyzvedala tetka sledujúc, ako sa Martinka pasuje s kusom premočenej látky. Až moc, teta. Odvetilo dievča, ukladajúc košelu na kopu. Ešte by mi do vody popadali a mala by som viac roboty ako na začiatku. Nedaj Boh, by sa im niečo stalo. Doplnila a zas jej prišlo ľúto. Nuž ako povieš. Prekrížila si ruky na prsiach jedna zo žien. Ale chlapa by si mala nájsť. A to šikovne, kým sa celkom nezrobíš. Jej kamarátka len súhlasne prikývla. A čože mi teta chlap pomôže? Varí za mňa veci popláka a po rajbe? Opýtala sa Martinka neveriacky, pretože chlapa pri Jarku ešte nevidela. Jedine na Ondreja, keď doň dverce a ploty popití mládenci zhadzovali. To možno nie, ale aspoň by ťa mal kto živiť. Nedala sa suseda. Mesiarov Jano, ten by ti bol súci. Ten už dávno má frajerku. Zahundrala Martinka. Tušila, kam rozhovor smeruje. A čo jeho otec? Karol. Chudák nešťastne ovdovel chvíľu predtým, než si ty osirela. Navzájom by ste si mohli padnúť na užitok. Martinku starjaslo. Teraz však nie od zimy. Mesiar Karol bol tučný, plešatý, večne umastený chlap. Viac sa ponášal na špinavé prasa, než na človeka. Odporný bol tak veľmi, že aj keď bol bohatý, žiadna stará dievka ho nechcela. A aj tá, čo sa na neho nakoniec ulakomila, sa ako si rýchlo zo sveta pobrala. Ako by už to s ním dlhšie nemohla zniesť. A keď bolo po nej, začal Karol navštevovať Martininu mamu, ktorá bola tiež už pár rokov vdova. Nosil raz slaninu, raz klobásy, občas cukrovinky z mesta, len aby sa vdove a jej deťom zapáčil. No nebohá Katarína si všimla, že viac ako po nej mesiar pokukuje po jej malej Martinke. Vždy keď mohol, stískal ju, hladkal a celkovo sa úlisne správal, najmä vtedy, keď si myslel, že sa Kata nedíva. Veru, Martinka bola krajšia než strhaná a zrobená vdova, no mala len 15 a určite by si vedela nájsť krajšieho ženícha, než takého sliského brava. A tak sa Kata a Karol prestali stýkať. Potom prišla zima a Kata ochorela. No čo povieš? Nebolo by vám lepšie spolu? Neprestala suseda do Martinky tlačiť. Martinka len sklonila hlavu, lebo nevedela, čo má na to povedať. Bola mladá a hanbila sa o takých veciach hovoriť. Navyše, keď sa jej mesiar tak veľmi hnusil. Čo ju trápite, vy pliagy? Skričala na ne blížiaca sa žena. Že vám sprosté nie je, dievča, chudinku, takto mučiť ani nie týždeň potom, čo vlastnú matku pochovala. Čo sa ty do nás starieš, striga? Zasičala tá zo žien, čo bola dosiaľ ticho. Po svojich si choď. Vy si choďte po svojom, ak chcete dobre spávať, hriešnice. Pohrozila im prichádzajúca s varovne zdvihnutým ukazovákom. Žena, čo sa s ňou škriepila, chcela v hádke pokračovať, no kamarátka ju zastavila a niečo jej šepla. Nakoniec si len obe odpluli, bez slova sa otočili na pete a pobrali sa preč. Tá, čo ich vyhnala, podišla bližšie k Jarku a zahľadila sa na Martinku, ktorá si práve utírala z líc chladnúce stopy po bolestivých slzách. Si v poriadku, dievča? Opýtala sa jej starena starostlivo, nakláňajúc zhrbené telo nad zasnežený breh potôčika. Bola to Gerta z dolného konca dediny, bývala pôrodnou babicou. Som, teta. Ďakujem, že ste si ma zastali. To bolo najmenej, čo som mohla spraviť, Martinka. Povzdychla si tetka. Nešťastne sa zadívala na dievčatko strhané od bôľu a zimy klačiace pri potoku, až nakoniec po schodíkoch z udupanej zeme s prekvapivou obratnosťou zostúpila k nemu. Martinka sa až zlakla, keď sa jej starena zjavila za chrbtom a skoro od šoku spadla do vody. Gerta ju na poslednú chvíľu zadržala. Nechcela som ťa vystrašiť, Martinka. Chlácholila ju.
Len som ti chcela dať toto. A prehodila jej cez chrbát teplú deku, ktorou bola ešte pred chvíľou sama zakrytá. Ako deka ovinula Martinkin chrbát a plecia, telom jej preletelo také príjemné teplo, až ňou zatriaslo. Jej prsty samé od seba po deke vyštartovali a ešte viac ju do nej zavinuli. Len sa zohrej, malinka. Zašepkala starená s úsmevom. A keď budeš niečo potrebovať, príď za mnou. Ja ti s radosťou pomôžem. Dodala na záver, a kým sa Martinka spamätala, babica už bola späť na ceste a kráčala ďalej po svojom. Martinka mala z Gertinej dobroty opäť slzy na krajíčku. Dívala sa, ako starena kráča do diaľky a spomedzi jej pootvorených, popraskaných pier vydralo sa tiché, no o to úprimnejšie. Ďakujem. Starena to počuť nemohla, no aj tak sa na Martinku otočila a venovala jej ešte jeden hrejvý úsmev. Hádam hrejvejší, než teplá deka na chrbte. Takto posilnená pokračovala Martinka v práci až do tmy. A hoci ju ruky strašne ozjabali, svoju povinnosť zvládla. S košom čerstvo opratej bielizne sa vrátila späť domov. Oheň v kachliach už doháral, len tak nevyhasol. Vravela som ti, že máš prihodiť. Oborila sa na malého gustíka, ešte ani riadne nevošla. Štvoročný chlapec neodpovedal, len zahambene sklopil hlavu. Martinka znervóznela. Zhodila kôš s vecami na zem, zlostne odstrčila brata, otvorila truhlu, v ktorej skladovali narúbané drevo a na tvári sa jej zračil šok. Kde je všetko drevo? Došlo. Zamrmlal Gustav a rozplakal sa. Dievča ostalo ako obarené. Nemohlo tomu uveriť. Malo pocit, že ešte ráno bolo dreva za pol truhlice a teraz bola truhlica až na rozmrvené triesky celkom prázdna. Zmrzutým brskaním na všetky strany rozbehla sa Martinka do drevárničky, rozrazila ťažké dvere a zažmúrila na tmavú kopu, osvetlenú len tou trochou mesačného svitu, ktorý dvierkami preklzol dnu. Dreva tam bolo dosť, o to sa mesiar Karol postaral. Lenže nebolo narúbané a do pece by sa nevošlo. S ťažkým povzdychnutím vybrala si dievčina jedno menšie, ktoré sa jej pozdávalo, a s vypätím všetkých svalov na tele ho položila na klad pred drevárňou. Načiahla sa do tmy a uchopila porisko sekery. Hlboký nádych, sekera sa vzniesla do vzduchu, výdych. Studené ostrie pretelo vzduch a narazilo do šedej siluety poléna na veľkom kláte. Dosť hlboko na to, aby ho dievča nedokázalo vytiahnuť, ale primálo na to, aby sa polienko rozpojilo. Martinka si vzdychla. Po prvej náročnej hrane bola na rade ďalšia, ešte ťažšia. Opäť napla všetky svaly. Ruky sa jej od vysilenia triasli, no po krátkom boji sa jej podarilo dostať sekeru aj s polenom do vzduchu. Švih! Poleno narazilo na klad. Sekera do ne vklzla o čosi hlbšie, nie však dosť. Žiaľ, sily Martinku opúšťali oveľa rýchlejšie. Tretí švih sekerov už skoro ani nevnímala. Polienko narazilo na roh klátu, rozpolilo sa a sekera vyletela z Martinkyných skrehnutých rúk. Dievča zakňučalo. Polovica klátu jej padla rovno na nohu a sa jej pred očami zaiskrilo. Krývajúc sa vrátila dnu. V rukách držala dve polovice rozpoleného polienka a trochu suchej kôry. Dokrývkala k piecke a spustila sa na zem. Jej bratia, štvoročný Gustík a trojročný Dávidko, vyvaľovali na ňu spod perín vydesené okále. Trochu ich upokojilo, keď sa Martinka pohla. Handričkou otvorila piecku a strčila do nej polienko. Po nekonečne dlhej chvíli vstala, napila sa studeného čaju a vklzla pod perinu k svojim bratom, príliš unavená, aby sa preobliekla či umyla. Oboch bratov si privinula k sebe a silno ich objala. Potom sa jej obraz rozostril a hlava klesla na vankúš. Prebrala sa až ráno, na strašnú zimu a na to, že niekto búcha na dvere. Doma ste? Ozval sa neslávne známy hlas. Muž nečakal, kým niekto odpovie a vstúpil. Drevená podlaha zapraskala. Martinka! Rozžiarili sa jeho prasačie oči. A vy ešte spíte? Však tu máte zimu. Martinka neodpovedala, len sa zamotala hlbšie do perín a jej bratia, ktorí sa prebrali krátko po nej, spravili to isté. Nože, vylez! Rozkázal s krivým úsmevom na tučných perách a na stôl položil malý uzlík, ktorý za babušenú trojicu i hneď zaujal.
Chlebík som vám doniesol, oznámil Karol až príliš sladko. No tak poďte, dajte si, nehambite sa. Chlapci nečakali na povolenie a hneď po chlebe vyštartovali. Martinka, tá so sebou chvíľu bojovala, ale aj ona nakoniec boj proti prázdnemu žalúdku prehrala a neochotne vylízla z postele do zimy. Musíš sa tu o to viac starať. Utrusil mesiar so žoviálnym úsmevom na tvári, podávajúc Martinke kus chlebíka. Však tu umrznete, od hladu umriete. Neporiadok a špinu tu máte, chlapci umytí nie sú. A ty sa tiež o seba voľáko nestaráš. Martinka míňajúc pohľadom Karolovú tvár, prijala kus chleba a posadila sa k bratom, ktorí sa do zvyšku pustili ako besné psy. Sestra Gustíka párkrát šťuchla lakťom do rebier, aby sa obaja upokojili, no vôbec to nezabralo. Práve naopak. Vidím, že vám chutí. Zmenil tému Karol a Martinke hneď menej chutilo. I viac by som vám doniesol, ale bieda je. A ja, mesiar, málo mám toho pod zub. A ešte som aj zrobený, lebo sám som na všetko. Jano, ten už pomaly domov nechodí a keď príde, žiaden úžitok z neho nie je. Zišla by sa mi veru nejaká pomoc. Niekto, kto by do pece prikladal, polievku varil, či zvieratá nakrmil, kým ja svoju robotu porobím. Lepšie by sa mi veru žilo, keby ste mi vytraja boli na blízku. Ako to dopovedal, pohľadil prežúvajúcu Martinu po vlasoch, až sa dievča celé zježilo. Karol si nemohol nevšimnúť, aká je voči nemu dievčina odmeraná. Ruku z jej vlasov rýchlo stiahol a odmočal sa. Martinka si kútikom oka všimla, ako ju zovrel v pesť. Človek sem uteká len čo vstane. Začal sa nenápadne sťažovať. Aby vám trochu jedla doniesol. Lebo nikoho v celej obci nemáte, čo by sa s vami v terajšej biede podelil. Ale vidím, že pre niekoho som tu skôr na oštaru. Všakže. Zahundral Martinkyným smerom. Dievča neodpovedalo, čo mesiara podráždilo ešte viac, až mu uši očerveneli. Vrátim sa, keď trochu rozumu dostaneš. Predsedil pomedzi zuby a odišiel. Miestnosť sa bez veľkého chlapa zdala byť razom až priobrovská. Ja som ešte hladný, zamrmal Gustík a škvrčanie v bruchu mu dalo za pravdu. Viac nemáme, odvetila Martinka unavene vstávajúc od stola s úmyslom zbehnúť po ďalšie drevo. Ako vyšla na malý dvor a namierila si to k drevárni, zbadala na zemi čiernu deku, ktorú jej včera požičala babica Gerta. Musela jej večer sklznúť z pliec. Zodvihla ju, zadívala sa na ťažkú sekeru opretú o klád a nešťastne si vzdychla. Vtedy si spomenula na Gertine slová o pomoci. A hoci si uvedomovala, že starená jej asi len ťažko pomôže s narúbaním dreva, či so zaobstaraním večere pre súrodencov, niečo jej našepkávalo, že sa u nej istej pomoci predsa len dočká. Idem do dediny. Kým budem preč, zostaňte pod perinou, nech neprechladnete. A nerobte žiadne hlúposti. Prikázala bratom a rýchlým krokom si to namierila za Gertou. Gerta bývala na dolnom konci dediny, na malom briežku nad cestou. Jej domček, alebo skôr chalúbka, sa ukrývala za majestátnou lipou, na ktorej bola pribitá krásne zdobená kaplnka 7 bolestnej panny Márie. Martinka sa pred kaplnkou prežehnala a vykročila po kamenných schodíkoch ku chalúbke. Aj napriek viditeľnému veku bola drevenica pekná. Okenice farebne pomaľované, zárubňa vyzdobená srnčím parožím a na dverách vyrezávané kvietkované vzory. Martinka ostýchavo zaklopala a vyčkávala, kým sa niekto ozve. Čakala chvíľu, potom 2 a keď sa nikto neozval, zaklopala znovu. Vtedy sa dvere s vrzganím pootvorili a Martinka mala možnosť nahliadnúť dnu. Kto je tam? Ozval sa starenin hlas odniekal znútra. Ja, Martinka. Prišla som vám vrátiť dečku, teta. Odpovedalo ostýchavo. Poď dnu, srdiečko. Požiadala ju starena a dievča počulo. Zatlačilo na dvere a vkročilo dnu. Starena sedela pri kozube na kresle zahádzanom farebnými dečkami a srdečne sa na prichádzajúcu usmievala. Dobrý deň, teta. Pozdravila Martinka, keď za sebou zatvorila. Dobrý, Martinka, dobrý. Odzdravila Gerta a postavila sa, aby mohla dievča stisnúť. Martina sa nebránila. Na rozdiel od Karolovho, Gertine objatie bolo príjemné a hrejivé. Včera sa ti darilo?
Opýtala sa babica, narážajúc na plákanie v potoku. Martinka prikývla. Chcela taktne zaklamať, že áno. No ako sa pozrela starene do očí, opustili ju aj posledné zvyšky síl a so slzami v očiach klesla do kresla, ktoré jej Gerta ponúkla. Pomedzi vzliky vysvetlila babici svoju neľahkú situáciu. Ako sa nevládze starať ani o dom, ani o bratov, ako nemajú čo jesť, ako sa mesiar Karol čoraz otravnejšie vtiera do jej života. Gerta ju nesúdila, nedávala jej prihlúple rady a ani ju nekarhala za to, že odmieta Karolové ponuky, ako ju karhali iné tetky z dediny. Namiesto toho len počúvala, prikyvovala a občas Martinke stisla ruku, aby ju trošku upokojila. Kým dievča rozprávalo, ona pripravila bylinkový čaj. Rozvoľňaval miestnosťou krajšie ako kytica čerstvo natrhaných kvetov. Nech sa ti páči. Ponúkla dievčaťu. Ďakujem. Vonie skvelo. Usmiala sa Martinka, pevne zvierajúca teplú šálku, z ktorej si hamblivo usrkla. Nie je vôbec zač, dieťa moje. Odpovedala Gerta vrúcne. Prepáčte. Zháčilo sa dievča, ktoré si až teraz, keď sa upokojilo, uvedomilo, že babu iba zbytočne otravuje. Sama máte veľa starostí a ja ešte tie moje prenášam na vás. Viem, že mi nemáte ako pomôcť, len som nevedela za kým ísť. Som rada, že si za mnou prišla a že si mi o všetkom porozprávala. Chlácholila ju starena. No aj keď si to nemyslíš, predsa ti viem pomôcť. Ako? Rozžiarili sa dievčaťu oči. Ako by ste mi vedeli pomôcť? Dobrou radou predsa. Zaškerila sa Gerta skoro lišiacky. Lebo dobrá rada nad zlato. Martinku sklamalo, že jediné, čo jej tetka ponúka, je rada. Ale nedávalo na sebe nič znať a s nádejou sa započúvala, čo jej chce Gerta povedať. Viem, že radšej by si bola, keby som ti spod postele šikovného chlapa vytiahla. Čo by všetko porobil. No ver či nie, moja rada je ešte lepšia ako taký chlap. No, už ma prosím nenaťahujte, teta. Posúrilo starenú dievča. Ha, aká si zrazu nedočkavá. Ale máš pravdu. Nemôžem ťa dlhšie mučiť. Sliepky máš? Mám. Aj čiernu? Aj čiernu. Zamračila sa dievčina, ktorá vôbec nechápala, kam rozhovor smeruje. Dobre. Prikývla starena a preplietla si zvráskavené prsty. Keď je teda tak, prezradím ti tajomstvo, ktoré môže vyriešiť všetky tvoje starosti. Martinka zatajila dých. Keď sa dnes vrátiš domov, najtmavšia z tvojich sliepok znesie 4 vajcia. Každé do iného rohu maštale. Jedno z vajec bude však odlišné. Bude čierne. S ostatnými vajciami rob čo chceš. No toho čierneho sa nechytaj. Namiesto toho príď o polnoci s nožom do maštale a kým budú sliepky spať, tú čiernu podreš. Nechaj ju krvácať a keď sa prestane trepať, posaď ju práve na to čierne vajce. Potom chod spať. Ráno sa zobudíš a v maštali ťa bude čakať sluha, ktorý ti splní všetko, čo mu prikážeš. Len mu nemožné úlohy nedávaj. Poradila starena so zdvihnutým ukazovákom. Martinka zbledla. Čakala čokoľvek, no takáto rada ju šokovala. S úsou kožou na šíji a so srdcom búšiacim ako o život, Gerte slušne poďakovala a rýchlo sa vytratila. Ani raz sa cestou neobzrela, aby náhodou neuvidela starenu niekde za chrbtom. To, čo jej tetka povedala, bolo také strašné, že Martina uvažovala, či sa starena nezbláznila. Lebo ak nie, znamenalo by to ešte čosi horšie. Znamenalo by to, že je tetka Gerta bosorka. Tak či onak s ňou viac nechcela nič mať. Vrátila sa domov. Bratia poslušne ležali pod perinou a klepali sa od zimy. Aspoň raz ma počúvli, pomyslela si. Oheň v peci medzičasom celkom vyhasol, takže vo vnútri bola taká zima, že dievča razom zabudlo na babicine slova a pustilo sa do povinností. Martinka vyšla von nahotoviť nejaké triesky na podpal a ako tak vyšla, pohľad jej padol na maštal, ktoré jej zimovali sliepky. Ešte dnes nenakrmila, uvedomila si. A až ju striaslo pri spomienke na Gertine slova. Nemohla však nechať sliepky hľadovať a tak, či chcela, alebo nie, nabrala z vreca zahŕsť zrna a otvorila dvere do maštale. Maštal nebola príliš veľká. Mohla sa do nej zmestiť na najvyš jedna krava, hoci práve patrila iba sliepkam, ktoré v nej mali miesta až. Dievča sa snažilo nepozerať do rohov miestnosti, avšak nech sa snažilo spierať akokoľvek, nakoniec mu predsa pohľad skončil na jednom z odľahlejších rohov, v ktorom sa belelo vajce. Dievča zalapalo po dychu. Že by si starena predsa nevymýšľala?
Pozrela do ďalšieho rohu a opäť ustrnula. Ďalšie biele vajce. To isté sa zopakovalo s tretím rohom. Ostával ešte jeden, ten, ktorého sa obávala najviac. So stuhnutou krvou v žilách pozrela do posledného rohu a zbadala ho. Čierne vajce. Vyplašene pustila zrno k zemi a vybehla z maštale. Šokovaná z toho, čo videla, pozabudla na to, aké klské bahno na dvore má, pošmykla sa, narazila si hlavu a zamdlela. Nevedela, či bola mimo sekundy, minúty alebo hodiny, no keď otvorila oči, skláňali sa nad ňou jej malí bratia. Martinka? Opýtal sa mladší, naťahujúc k sestre malé ručičky. Som v poriadku, Dávidko. Upokojila ho, dvíhajúca zo zeme. Chlapci si očividne vydýchli. Sme hladní, pošepkal starší brat, ktorého akoby vôbec nezaujímalo, že jeho sestra bola ešte pred chvíľou mimo. Martinka sa uchystala odbiť, že nič pod zub nemajú, no náhle si spomenula na vajíčka. V maštali sú 4 vajcia gustík. V každom rohu jedno. Jedno z nich je ale čierne, to neber, ani sa ho nedotýkaj. Tie ostatné dones. Pravím nám praženicu. Rozkázala. Gustové oči sa rozžiarili. Priam stanečným krokom sa rozbehol k maštali a rýchlo vklzol dnu. Za chvíľu bol späť. Držal v rukách 3 veľké vajíčka. Martina sa zo zvedavosti opýtala, či sa nedotkol toho čierneho, no Gustík sa zaprisahal, že nie, vraj ho vôbec nevidel. Sice to dievčaťu pripadalo čudné, no nad čiernym vajcom nechcelo uvažovať a tak bratov aj s vajíčkami poslal dnu a samé sa konečne vybralo prichystať drevo. Práca so sekerou šla Martinke cez deň oveľa lepšie než včera večer. Iba že to aj tak nestačilo. Zvládla rozťať len 4 polená, kým opäť unavená klesla na zem. Krútila sa jej hlava a čelo jej horelo. Keby pokračovala ďalej, asi by odpadla. Pobrala teda polená, ktoré narúbala, a nejakú suchú slamu a naplnila nimi vyjasnutú piecku. Keď sa oheň konečne rozhorel, trojica sa okolo neho priam rituálne rozostavila. Bez slova si užívali blahodárne teplo. Potom im Martina spravila sľubovanú praženicu a všetci traja sa najedli. 3 vajíčka pre nich neznamenali hody, ale aj tak ich teplé jedlo potešilo. Po praženici pripravila Martinka bylinkový čaj a nakoniec bratov pomývala v teplej vode. Kým prišiel rad na ňu, bola zase tma, ani nevedela ako. Zmyla si tvár, vlasy, zvyšok tela, došla k rukám a zmyla si z nich špinu. Až vtedy si uvedomila, aké ich má zničené. Samé mozole a chrasty. Pane Bože, pomáhaj mi. Poprosila šeptom všemohúceho pána, s ktorým od pohrebu matky veľmi nenahovorila. Ako odpoveď na jej modlitbu drevo v peci zapraskalo a Martinka si uvedomila, že v truhlici leží už zase len jeden klád. Opäť ju naplnil únavný pocit bezmocnosti, ktorý ju zadupával do zeme a žmýkal z nej slzy deň za dňom. Rozplakala sa a zaľahla do postele medzi bratov. Prebrala sa do chladnúcej izby. Pahreba slabla a noc za oknami dosiahla svoj vrchol. Celá ubolená a roztrasená vyklzla Martinka z postele a s hlavou ako v ohni hodila do pece posledné polienko. Cítila sa veľmi zle. Potrebovala ísť na vzduch. Ako v tranze, nevnímajúc nič navôkol, vyšla na dvor iba v nočnej košeli. Chladný vetrík ju príjemne chladil na nohách, rukách i čele, až by najradšej ostala spať vonku. Vedela, že je s ňou zle. Nebola chorá prvýkrát. Prvýkrát však musela chorobu zvládať celkom sama. Nevládzem. Pošepkala si sama pre seba, lebo si predstavila, že zajtra bude musieť narúbať ďalšie polená. Nevládzem. Zopakovala a nohy sa jej podlomili. Len tak sa stihla oprieť o stenu domu skôr, ako by sa zrútila a jej pohľad spočinul na mieste, kde sa mohlo ukrývať riešenie všetkých jej problémov. Sluha, čo splní všetko, čo si zažiadaš. Kiež by mala staré na pravdu, napadlo jej. Vedela, že ak pravdu mať nebude, ona ani chlapci nevydržia do konca týždňa. Mysliac na svojich bratov, zahnala chmáry a taká bosá a uzimená zdrapila sekeru a zamierila do maštale. V slabom svite mesiaca prenikajúcom cez malé okienko jej všetko pripadalo ako čudný sen. Ako by niekto iný ovládal jej telo. Potichu našlapujúc otvorila maštal, precupkala ku kurníku a
a vytiala z neho tmavú sliepku. Skôr než stihla sliepka čo i len zatrepať krídlami, hodila ju Martina o zem a zaťala jej do krku. Sliepka posledný krát zapípala a jej hlava sa oddelila od zvyšku. Dievča ju potom bezmyšlienkovito zodvihlo a položilo do rohu na čierne vajce. Tiež by mal kto naštiepať drevo. Zašepkal ku zakrvavenému vajcu. Na to sa otočilo a odkráčalo späť do postele. Ráno sa Martina zobudila celá spotená. Kĺby ju boleli a horúčka ešte stúpla. Mala pocit, že v noci sa jej prisnil podivný sen, na ktorého detaily si nedokázala spomenúť. Keď sa však prebrala o čosi viac, uvedomila si, že v izbe je teplo a chlapci sa s niekým veselo bavia. Konečne si sa zobudilo, dieťa moje. Prehovorila Gerta vľúdne, opatrujúc malého Dávidka na kolene. Dobrý, teta. Pozdravila Martina zmetene. Nečakaná návšteva ju i hneď prebrala. Vidím, že som ťa prekvapila. Zasmiala sa starena a uchlipla si z čaju. Včera si odo mňa zmizla tak narýchlo, že som sa bála, či si v poriadku. Ale ako vidím, dala si na moju radu. Kývla spokojne ku kope nasekaného dreva v truhlici. Preboha. Šepla tak, že ju starena nemohla počuť. No tá aj tak odpovedala. S Bohom to nič nemá, dievčatko. To sú sily našej matky prírody. Žmurkla na Dávidka, ktorý spokojne cmúľal akúsi sladkosť. Však, chlapče. Dávidko neprítomne prikývol. Kúsok karamelu ho zaujal viac než debata sestry a babice. Dievča, stále poriadne zmetené z toho, čo sa dialo, s problémami vyliezlo z postele a zapotácalo sa. Nie si ty chorá? Zažmúrila na ňu starena a postrčil Dávidka, nech sa postaví. Nože, ukáž sa mi tu, do svetla. Prikázala Martine. Martina sa cítila vážne zle a tak babicu počúvla a spravila pár krokov jej smerom. Starena ju poriadne prezrela a vydesene zhýkla. Pri všetkých svätých, Martinka, však ty máš horúčku. Chytila ju za ruku. A ešte akú? Zvolala nešťastne a vyskočila na nohy. Nič mi nie je, teta. Zaklamalo dievča. Ale tetka sa nedala. Pekne sa ty posaď a oddychuj. Ja sa o teba postaram. Prikázala Gerta a nekompromisne Martinu posadila späť na posteľ. Potom sa otočila na vyplašených chlapcov. Chlapci, vaša sestrička je vážne chorá. Bude potrebovať bylinky. Utekajte ku mne domov na koniec dediny a doneste mi odtiaľ zo stola červené vrecúško. V ňom sú liečivé rastlinky. Tie Martinke pomôžu. Dávidko nechápal, no Gustík prikývol. Chytil brata za ruku a vybehol s ním na ulicu. Prekvapivo vedel, kde Gerta býva a aj ako sa tam dostane. Martinka mdlo sledovala, ako jej bratia miznú za rohom a hoci na nich chcela zavolať, nech sa vrátia, nedokázala to. No náhle starena luskla a Martinina mysel sa vyčistila. Prepáč mi, že som ich takto odohnala, ale museli sme sa porozprávať o samote. Priznala sa. Čo ste mi to spravili? Zamrmlala Martina zmetenie. Nič. Pokrčila plecami Gerta. Práve, že sa ti snažím pomôcť. Na to chcelo dievča niečo povedať, no starena ho k reči nepustila. Pamätáš si, čo si včera spravila? Spýtala sa na rovinu. Martine sa pred očami objavili spomienky na včerajšiu noc a celá sa zachvela. Nie. Pošepkala, ale starena jej lož prekúkla. Takže pamätáš. Usmiela sa a jej vrásky sa prehlbili. Aby si vedela, tak si dobre spravila. Však pozri na to narúbané drevo. Kto myslí, že ho naštiepal a sem priniesol? Na to dievča nepovedalo nič, lebo odpoveď poznalo. Neklamala som ti, keď som ti vravela, že ak spravíš, ako ti poviem, dočkáš sa sluhu, čo ti splní všetko, čo si zaželáš. A hľa, čaká za dverami. Povedala, pristúpila k dverám a pootvorila ich. Cez úzku štrbinu medzi dverami a zárubňou by sa neprepchal ani menší pes. No zdalo sa, že si je starena istá, že tajomný sluha tadiaľ prejde. A naozaj, po niekoľkých predlhých sekundách objavil sa na prahu malý čierny fľak. Čierna hrčka, len o niečo väčšia než vajce, ťarbavo vcupitala do izby a starena za ňou zavrela dvere. Toto Zodvihla starena tvora zo zeme, je Zmok, tvoj oddaný sluha. predstavila podivnú bytosť a podala ju Martinke. Tá sa najprv ostýchala, no nakoniec z nátlaku podľahla a vystrela dlane, na ktorej dopadol podivný čierny tvor. Teraz, keď ho Martina videla takto zblízka, zjačala a bola by ho pustila na zem, nebyť stareny, ktorá jej ruky na poslednú chvíľu chytila. Neboj sa ho, poriadne si ho prezri, nech si ho zapamätáš. Martinka si tvora veru zapamätať nechcela, no jej zvedavosť bola silnejšia. Pozrela sa druhýkrát na to odporné, podivné, studené a sliské stvorenie, ktoré sedelo v jej dlaniach a uprene na ňu civelo ako na vlastnú matku.
Až po chvíli si uvedomila, že tento tzv. Zmok vyzerá ako čierne kurča, len akési nevyvinuté. Chýbalo mu perie, oči a kde tu aj kusy mesa. Namiesto kože mal akýsi mazľavý slis, pripomínajúci smolu, ibaže na rozdiel od smoly sa nelepil. Je to odporné. Uhýbala pohľadom, avšak Zmok sa jej už stihol vriť hlboko do pamäti. Nie všetky bytosti môžu byť krásne ako ty. Odbila ju staré na ducha prítomne. Okrem toho, Zmok nemá byť pekný, ale šikovný. Má byť tvojim sluhom, nie frajerom. Ale Nechápalo dievča. ako by mohlo niečo takéto narúbať drevo? To sú veci, ktoré teba zaujímať nemusia. Stačí, že vieš, že ak si niečo zaželáš, Zmok to splní. Len to musí byť požiadavka, ktorá sa splniť dá. Zopakovala staré na to, čo jej povedala už v chalúbke. A čo ak ho niekto uvidí? Nikdy ho neuvidí, Martinka. Pokrútila Gerta hlavou. Je to tvoj sluha, len ty ho môžeš vidieť. O to sa nestráchuj. Radšej porozmýšľaj, čo ti najviac chýba. Čo chceš, aby pre teba spravil. Martina stále nedokázala uveriť starneným slovám, hoci v dlaniach zvierala Zmoka, ktorý sa na ňu nedočkavo díval. Chcela by som, aby sme mali komoru plnú jedla. Začala nakoniec. Nech vydržíme do jary. No vidíš. Pochválila ju starena. Zmok sa v jej dlaniach zavrtel, priplazil sa k okraju a skočil na zem skôr, než ho Martina stihla zachytiť. Kým sa spamätala, stratil sa niekde pod posteľou. Kam zmizol? Zrakla sa. Robiť svoju robotu. Usmiala sa babica. A keď sme už pri robote, po svojom idem aj ja. Vtedy opäť luskla prstami a mdloby sa vrátili Martine do hlavy. Boli ešte silnejšie než predtým. Tentokrát im dievča ani nedokázalo vzdorovať a len tak odkveclo do postele. Martinka sa opäť zobudila až na veselý detský štebot. Martinka, bol tu ujo Karol? Pýtal sa natešený Gustík, ktorý sa nikdy predtým nezdal byť z Karola obzvlášť nadšený. Prečo by tu mal byť Karol? Opýtala sa rozospato, no potom zbadala, ako Gustík aj Dávidko žujú údenú slaninu. Odkiaľ to máte? Začudovala sa. Z komory predsa. Zasmial sa starší z bratov, ako by to bola jasná vec. Z komory? Zhrozila sa Martina a utekala sa pozrieť, o čom chlapča rozpráva. A naozaj, komora bola plná jedla. Medy, klobásy, slanina, dokonca syry a vajcia. Bolo tam snáď všetko, čo si dievča dokázalo predstaviť. Bože dobrotivý. Zašepkala Martina úžasnuto a vtedy si ho všimla. Slízky Zmok sedel v rohu na vrecku múky a uprene Martinu pozoroval. Takže nie Boh. Dodala chladne. Zmok akoby súhlasne prikývol. Zdal sa byť väčší ako naposledy. Skoro taký veľký ako mačka. Odkiaľ je to jedlo? Dúfam, že nikomu nechýba. Zmok pokrútil odpornou hlavičkou. V tom prípade ďakujem. Poďakovala, na čo Zmok opäť len prikývol. Ozval sa klopanie na dvere. Martinka, zavolal Karol od dverí a dievča zmeravelo, ako vždy, keď počulo jeho hlas. Karol? Nakúkla z komory nešťastnica. Idem rovno z mesta, tak som si povedal, že sa zastavím. Vysvetlil mesiar a bez okolkov sa posadil k stolu, až sa lavica prehla. A čo pre teba mám? Vytiahol z kapsy poskladanú blúzku a oblízol si pery. Fíha, dnes tu máte ale teplo, uvedomil si prekvapenie. Ešte viac ho však prekvapilo, že truhlica s drevom bola plná. A nakoniec, keď zbadal, ako chlapci žujú kusy slaniny, celkom onemel. Čo sa tu stalo? Opýtal sa zmetený. Ako? Kto? Odkiaľ? Vyvedený z miery chrlil jednu otázku za druhou. Dala som na vašu radu, Karol. Začala som sa o domácnosť poriadne starať. Zastavila Martina prúd jeho otázok. Na tvári sa jej objavil nenápadný škodoradostný úsmev. Karolové pery sa stiahli do tenkej čiary a z rypáka, ktorému hovoril nos, vyfúkol prúd teplého vzduchu. Takže tak to je, povedal chladne. Martina nezaujato mykla plecami. Je. Prikývla spokojne. Karolova bravčová hlava očervenela. Ako chceš. Zahundral, postavil sa a priam vyletel z miestnosti. Dvere sa za ním hlučne zabuchli a Martinin úsmev sa ešte rozšíril. Uvedomila si, že už sa necíti chorá. Ďakujem. Znova poďakovala Zmokovi a rozbehla sa k súrodencom. Čo keby sme si zahrali karty? Navrhla natešenie a chlapci sa zaradovali.
Deň, ktorý prežila, bol tým najkrajším od momentu, kedy jej matka pred mesiacom ochorela. Konečne sa jej nerúcalo všetko na hlavu. Práve naopak, veci začínali vychádzať. Babica neklamala. Zmok bol skutočne výborný sluha a tak mu ešte pred spaním prikázala, aby vyčistil dom a opral bielizeň aj koberce. Ráno, keď sa zobudila, dom sa takmer belel. Nikde ani zrnko prachu, ani najmenšia pavučina. Vonku na špagátoch viseli koberce, aj čistá a voňavá bielizeň. Martine skoro srdce z hrude od šťastia vyskočilo. Celá natešená, len čo sa najedla, utekala ku Gerte, aby sa jej poďakovala. Dvere do jej chalupy boli pootvorené, ale Gerty v dome nebolo. Čudné, pomyslela si Martina a nazrela dnu. Na jedálenskom stole ležala miska so stuhnutou ovsenou kašou a šálka studeného čaju. Po starene ani stopy. Martina ju ešte chvíľu hľadala, no nakoniec to vzdala a vrátila sa domov. Tam ju čakalo nemilé prekvapenie. Tučný Karol, ktorý včera nahnevaný odišiel, teraz ležal vykvasený na ich posteli s klobásou v ruke. Gustík a Dávidko kľačali v rohu miestnosti a plakali. No vítaj. Zhučal na Martinu Mesiar hneď ako vošla. Alkohol z neho razil skoro až na ulicu. Čo tu robíte? Zamračilo sa dievča, tušiac niečo nedobré. Čo tu robím? Zasmial sa ľudský brav. Čo tu asi tak môžem robiť, Martinka? To netuším, no nechcem vás tu. Nedala sa. Karol sa posadil a zahľadel sa dievčaťu zlovesne do očí. Ja mám v ríti, čo ty chceš. Neviem, o čo vám ide. Martinka si kútikom oka všimla, ako Zmok, ktorý bol zasa o čosi väčší, vyšiel z komory a z rohu miestnosti situáciu ticho sledoval. Myslíš, že som načisto sprostý? Zbľačal Mesiar a postavil sa. Myslíš, že neviem, odkiaľ máš to jedlo? Čo? Zhačilo sa dievča. Snaď Mesiar nevie o Zmokovi. Kto ti pomáhal? Zvyšoval intenzitu svojho revania opitý Mesiar. Ktorý potkan ti za sukňou chodí a cudzie špajze vykráda? Niekomu vykradli špajzu? Mne, ty fľandra. Mne ste špajzu vykradli. Nerob sa s prostou. Prskal celý červený. Ja o ničom neviem. Bránila sa Martina, no zbytočne. Nahnevaný Mesiar prekvapivo obratne vyskočil, rozbehol sa za ňou, zdrapil ju za vlasy a vyvliekol z domu. Jedlo ti nosím, pomáham ti, handry kupujem. A ty sa mi takto odplácaš? Veď počkaj. Sýčal cez zaťaté zuby, ako ju ťahal do drevárne. Aj toto drevo si sama narúbala, čo? Čo ty pliaga? Ja... Chcela dačo povedať vyplašená dievčina, no Mesiar jej to fackou zatrhol. Buď ticho, klamárka, mlč! Teraz mi to všetko vrátiš. Zavrčal a zhodil dievča na zem medzi polená. Martinka zjačala a pokúsila sa postaviť, no Mesiar ju zaľahol. Som zvedavý, či ťa ten tvoj chuj bude potom to chcieť. Pošepkal jej do ucha, ako jej jeho tučné prsty súkali sukňu hore stehnami. Dievča sa metalo, no zbytočne. Karol bol priťažký. Ako tak kňučela a plakala, postavil sa do dverí Zmok a mlčky sa na ňu díval. Zbav ma ho! Zavzlikala zúfala. Drž hubu! Zreval Mesiar a zapchal jej ústa. Vtedy Martinka ucítila na stehne teplé dotyky a ešte viac sa rozkňučala. Hoci to tak najprv nevyzeralo, Zmok prosbu svojej pane jej započul a mienil ju splniť. Ako si Mesiar stiahoval nohavice z tučných nôh, Zmok podrástol. Jeho krk sa predĺžil a zo zdeformovaných krídelok vyrástli zakrivené pazúry. Nože sa tak netrep. Zafúčal Mesiar bojujúc s vrtkou dievčinou. Martinka ďalej kňučala a plakala. Cez zaslzené oči videla, ako tmavá silueta vo dverách rastie, až ich celé zaplnila. Zmok sa postavil pred ležiacu dvojicu a bez varovania zaútočil. Dlhý čierny zobák rozťal Karolové čelo a ten od bolesti zreval. Vtedy Mesiar po prvýkrát obrovského Zmoka zočil a všetky nadávky, ktoré mal na jazyku, premenili sa vo vydesený výkrik. Zmok ďobol druhýkrát, tentokrát do oka a vytrhol Karolovú pravú boľu. Mesiar zručal ešte hlasnejšie a pokúsil sa ustupovať. Nohy mal však zamotané do vlastných nohavíc. Zmok zatiaľ tretíkrát a vytrhol Mesiarovi aj druhé oko. Ten sa zvalil medzi kláty, kam ho Zmok pokojne sledoval. Vtedy Mesiarovi ďobol do krku a vytrhol mu ohryzok. Dosť! Zrevala Martina schúlená v rohu. Nechaj ho! Zmok sa chcel zahnať na ďalší úder, no i hneď prestal. Panna Mária milostiplná, pros za nás. Začala sa modliť Martina do zvukov Mesiarovho chrčania. Panna Mária s tým nemá nič spoločné. Prehovoril Zmok odporným, neľudským hlasom. To ty. Dievča zvriesklo a rozbehlo sa do domu, ale Zmok jej v okamihu zahátal cestu. Dovol mi zožrať ho, tučniaka.
prehovoril zasa. Nechaj ma! Zvrieskla a zmenila smer do ulice. Zmok sa pred ňou za okamih znovu objavil, v pazúroch držal vypasenú mačku. Ak nemôžem zožrať jeho, zožeriem všetko ostatné. Martina sa opäť otočila a rozbehla sa do maštale. Neutekaj. Zvolal za ňou netvor, kým vbehla dnu. To, čo na ňu čakalo v maštali, jej vyrazilo dých. Kúsky sliepok, mačiek a myší ležali porozhadzované podlážke. Steny boli zafarbené krvou a vnútornosťami. Kde tu sa beleli kosti a inde na ostatkoch hodovali červy. Najhoršie však bolo, že v jednom z rohov ležal kus ohlodanej Gerty. Na čele mala krvou namaľovanú 5-cípu hviezdu a ústa skrivené v blaženom úsmeve. Preboha! Zhýkla Martina a zaspätkovala. Hovoril som, s Bohom to nič nemá. Zachrčal netvor spoza jej chrbta. Bež preč! Zahučala na ňo. Netvor prikývol a v okamihu zmizol. V ďalšom však bol späť, pričom v pazúroch zvieral ďalšiu mŕtvú mačku. Zmiznem? Zarehotal sa odporne. No zbaviť sa ma nezbavíš. Dievča vydesene cúvalo do maštale, podkýňalo sa o kusy mŕtvych tiel. Budeme navždy spolu. Až kým neostaneme celkom sami. Nechaj ma na pokoji! Zvrieskla Martina a rozplakala sa. Nemôžem. Pokrútil obludnou hlavou. Si moja pani. Prikazujem ti, strať sa! Zvolala a zmok sa zas na sekundu vytratil. O pár okamihov sa opäť zjavil. Tentokrát s malým dieťaťom v náručí. Som zvedavý, ako chutí. Zasičal. Davidko! Zvolala zdesene. Zmok chlapca zodvihol nad hlavu a doširoka roztvoril zobák. Pusť ho! Prikázala. Ako si želáš. Odvetil zmok a chlapca pustil. Malé telo zmizlo v zobáku a zmok spokojne zamľaskal. Výborné. Zachychotal sa a opäť narástol. Nie, nie! Vyprskla a zvalila sa na zem. Čo pre vás môžem spraviť, moja pani? Opýtal sa a privinul sa k paničke. Zožer sám seba! Zasičala s nenávisťou. Čo? Začudoval sa netvor. Povedala som, zožer sám seba. Ale Zmok chcel zaprotestovať, telo ho však nepočúvalo. Celou silou si vrazil zobák do vlastného boku a spolu s niekoľkými rebrami vytrhol aj krídlo, ktoré potom zožral. To isté urobil aj s druhým bokom. Za každým odporne zaškriekal, no neprestával. Zožral si nohu, na to druhú a potom si rozpáral brucho. Trhal sa na kusy a hltal, iba hlavu si zožrať nedokázal. Krútil sa a triasol, dorastal, deformoval, zväčšoval sa aj zmenšoval. No nech sa snažil akokoľvek, hlavu si nie a nie zožrať. Čím dlhšie to skúšal, tým viac sa chvel a nadúval. Porosil Martinu, aby príkaz zmenila, ale tá ho len z diaľky nenávistne sledovala. prosím, Píšťal a z jeho útrob vyletel obrovský plameň, ktorý sa zniesol k stropu. prosím. Zopakoval a ďalší plameň osvetlil miestnosť. Jedna z drevených stien sa chytila, horela až neprirodzene rýchlo a čoskoro sa od nej chytila aj druhá. Tá, o ktorú bolo opreté telo staredy. Tiež začalo horieť. Prosím. Zaškriekal posledný raz Mok, zúfalo hľadiec na Martinu. Z jeho útrob vyšľahol posledný najväčší plameň, ktorý objal krehké dievčatko. Keď konečne dorazili susedia, jediné, čo našli, bol malý Gustík. So slzami v očiach hľadel na horiacu maštal. V dlaniach zvieral čierne vajíčko. Práve ste si vypočuli druhú epizódu audiosérie Príbehy z iných svetov. Poviedka Zmok sa stala finálovou poviedkou v súťaži Poviedka Istrokon 2019. V roku 2021 sa vďaka vydavateľstvu Hydra dostala do antológie Istrokon 6. V zbierke spolu s ňou môžete nájsť množstvo skvelých poviedok od úžasných autorov. Okrem vydavateľstva Hydra patrí špeciálne poďakovanie aj talentovanej dramaturgičke a divadelnej režisérke Martine Javierovej, ktorá v príbehu prepožičila svoj hlas malej Martinke. V neposlednom rade chcem poďakovať aj trpezlivým poslucháčom, ktorí si na druhú epizódu museli chvíľočku počkať. Zároveň by som chcel všetkých, ktorým sa Zmok páčil, požiadať, aby navštívili môj Instagram andrej.ostrov.
osko.official, na ktorý budem postupne pridávať ďalšie príbehy a taktiež informácie o mojej pripravovanej knihe. Samozrejme, potešia ma aj lajky, komentáre a hlavne zdieľania. To je z mojej strany všetko. Ďakujem za pozornosť a prajem vám len to dobré.